Nadšenec, začiatočník či profesionál? Na Smartwear.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartwear.sk. Ahojte. V tomto videu si predstavíme už druhého zástupcu najnovšej série profesionálnych dronov DJI Matrice 4, model Matrice 4E ako Enterprise. My sme už testovali jeho bračeka Matrice 4T, ktorý obsahuje infrakameru. Matrice 4E je určený hlavne na letecké snímkovanie, pre účely geodézie, kartografie, ale aj pre zameriavanie stavieb, kontrolu zásob materiálov v priemysle, stavebníctve, archeológii a ďalších oboroch. Obidva modely Matrice 4 sú ľahko rozpoznateľné podľa vstavaného modulu RTK, ktorý je teraz už súčasťou konštrukcie, takže nie ako u starších modelov, že ste to vlastne museli tam pridávať, ten modul, ale teraz už je to integrálnou súčasťou, to znamená, on sa ani nedá odtiaľ nejak odmontovať. Vo videu si tento raz povieme viac práve o module RTK a ukážeme si aj novú základňovú stanicu DRTK3, ktorú môžete vidieť tu za mnou. Dron Matrice 4E je určený primárne na prácu v náročných prostrediach, kde sa vyžaduje precízne mapovanie, modelovanie alebo monitorovanie terénu a objektov. Medzi jeho kľúčové vlastnosti patrí viackamerový systém s hlavnou kamerou, ktorá má mechanickú uzavierku. To znamená, toto je dosť veľký rozdiel práve oproti tomu modelu 4T, ktorý tú mechanickú zavierku nemá, ten má troška inú tú primárnu kameru. A vďaka tomu zaisťuje čisté, nerozmazané snímky aj pri vyšších rýchlostiach letu. Dron umožňuje rýchle snímanie s intervalom len 0,5 sekundy a to je ideálne práve pre mapovanie veľkých oblastí v krátkom čase. Na veľmi efektívne snímkovanie používa 5-smerové šikme snímanie alebo trojsmerové ortofotosnímanie, čo umožňuje komplexný zber dát z viacerých uhlov v podstate pri jednom prielete. To znamená, že on pokiaľ mapuje tú oblasť, nemusí tak ako niektoré tie staršie modely nalietavať z rôznych smerov viackrát, ale vlastne pri jednom vlastne tom prielete dokáže nasnímať všetky potrebné snímky, pretože až z 5 uhlov dokáže snímať a tým pádom vlastne ten čas toho snímania je podstatne kratší. Dron podporuje zobrazenie základných 3D modelov zo mračna bodov už priamo v ovládači, vďaka čomu môžete základný 3D model vytvoriť okamžite v teréne a ušetriť si tak čas pri následnom spracovaní. Je to veľmi užitočné tiež kvôli tomu, že vy hneď na mieste vidíte, či ten model máte dobre nasnímaný, či vám tam niečo nechýba alebo nie je niečo špatne nasnímané. A pokiaľ je, tak ešte na mieste môžete to snímkovanie skúsiť znova a opraviť to, alebo teda dorobiť niekoľko prídavných snímkov. Jednou z hlavných predností drona je pokročilý kamerový systém, kombinovaný s AI funkciami. Základ toho kamerového systému tvorí širokouhla kamera so 4/3 CMOS snímačom s rozlíšením 20 megapixelov a mechanickou uzavierkou. Stredná kamera je so snímačom 1,1 palca s rozlíšením 48 megapixelov. To je známa kamera, ktorú poznáme aj z toho modelu 4T. Potom tu máme telekameru, ktorá má 1,1 palca snímač, zase s rozlíšením 48 megapixelov. Táto kamera má optický zoom 7-násobný, respektíve má ohniskovú vzdialenosť 120 mm, takže je to naozaj telekamera, no ale dron pochopiteľne umožňuje aj digitálne zoomovanie. Tu si treba dávať pozor, pokiaľ vám záleží na
kvalite snímkov, tak používať pevný zoom, buď 1, teda tá širokúhlu kameru, alebo trojnásobný, alebo 7-násobný. To sú vždycky optické rozsahy. Všetko medzi tým už sa robí digitálne. Poslednou vecou, ktorú tam máme, je laserový diaľkomer s dosahom až 1800 metrov, ktorý zjednoduší merania alebo vyhľadávanie objektov vo väčšej vzdialenosti. On vám vie krásne ten diaľkomer vlastne zmerať tú vzdialenosť veľmi presne a vďaka tomu softvéru, ktorý je vo ovládači, tak dokážete si treba zobraziť aj plošné miery, to znamená, obkreslíte si nejakú plochu na Zemi a on vám hneď spočíta, aká je rozloha tej plochy, aké sú dĺžky jednotlivých tých strán a podobne. Rovnako ako verzia T, aj táto verzia používa funkcie umelej inteligencie na rozpoznávanie objektov, vrátane aut, osôb, lodí a možnosť ich sledovania. Vďaka týmto kombináciám kamier a senzorov dokáže Metris 4e pracovať veľmi efektívne v rôznych prostrediach a pokrýva široké spektrum profesionálnych potrieb. Novinka prináša viacero vylepšení oproti svojmu predchodcovi. Medzi inými je to v podstate presnosť a rýchlosť. Maximálna rýchlosť pri tomto drone pri snímkovaní až 21 metrov za sekundu. A integrovaný RTK modul zaisťuje centimetrovú presnosť toho fotenia. Ďalej, ako som spomínal, máme túto päťsmerové šikmé snímanie. Vďaka tejto funkcii, ako som už vysvetľoval, sa dá podstatne znížiť čas, ktorý je potrebný na kompletné mapovanie alebo to fotogrametrické snímanie oproti starším modelom, pretože, tak ako som už spomínal, vlastne pri jednom prielete vy spravíte z každej pozície 5 snímkov na 5 smerov a tým pádom nepotrebujete križovať tú vašu dráhu fotenia tak, ako to bolo u starších modelov. Potom tu máme novinkou veľkou, je to Smart 3D Capture. To je práve to softverové riešenie na rýchle vytvorenie 3D modelov priamo na ovládači, čo znamená menej času stráveného pri PC a viac okamžitých výsledkov v teréne a veľmi rýchlu kontrolu v teréne. Dron má technológiu Distortion Correction 2.0 a dokáže efektívne znížiť optické a perspektívne skreslenie, čím sa dosahuje vyššia presnosť v 3D modeloch a v mapách. Už na tej úrovni spracovania v drone sa táto korekcia rieši, takže nemusí sa riešiť potom dodatočne v počítači a zase nám to zrýchluje ten workflow. Bezpečnosť je pri DJI produktoch kľúčová a preto aj Metris 4e obsahuje niekoľko systémov, ktoré zabezpečujú stabilitu a minimalizujú riziko nehôd. RTK modul pracuje s rýchlym štartom, ten je v podstate pripravený vždycky do 15 sekúnd a má presné navigačné schopnosti, pretože dokáže prijímať za prvé priamo signály až z 5 typov navigačných systémov, od GPS-a cez Baidu, cez GLONASS, vlastne všetky tieto systémy, ktoré sú u nás dostupné. Okrem toho ale ten modul RTK ako sám o sebe, ono ide o špecifický GPS príjimač, ktorý má navyše ten modul Real Time Kinematics, to RTK, ktorý pracuje na trošička inom princípe, že on prijíma síce signály z družíc, ale nespracováva ich systémom, ako spracováva GPS, ale si spracováva ich iným systémom. On vlastne počíta jednotlivé vlny, ktoré prichádzajú v tom nosnom signále z tej družice
a vďaka tomu dokáže s väčšou presnosťou vypočítavať polohu. Ale o tom si povieme ďalej. Ďalej tu máme systém APAS 5-smerový, ktorý slúži na vyhýbanie sa prekážkam. A toto je práve veľmi užitočná vec, najmä v zložitom teréne a pri automatizovaných letoch, pretože niekedy pri tom plánovaní ten pilot môže prehliadnúť nejakú prekážku, ktorá je tam v teréne. Systém APAS opticky sleduje to okolie a dokáže sa vyhýbať prekážkam na základe signálov z tých kamier. Pochopiteľne na to, aby nám to celé dobre fungovalo, tak musíme mať kvalitný prenos medzi vysielačom a respektíve medzi ovládačom a dronom. Na to nám slúži práve úplne nový ovládač DJI RC Plus 2 Enterprise so 7,2 palcovým dotykovým displejom, ktorý má vysokú svietivosť a veľkú výdrž batérie. Navyše ten ovládač umožňuje aj za chodu ešte meniť ďalšiu batériu, ktorú tam má, bez toho, aby ste museli vypínať ten vysielač. Dáte novú batériu a fungujete ďalej. Ovládač aj s dronom sú vybavené už najnovšou verziou systému OcuSync 4 Enterprise. Tento prenosový systém má dosah až 25 km a rýchlosť prenosu dát až do 20 MB za sekundu. Vďaka tomu môžete sledovať živý prenos vo vysokom rozlíšení až 1080p a zachovávať detailné dáta. Pretože samozrejme vy môžete si priamo nahrávať aj do ovládača ten signál, ktorý je tam potom zaznamenaný aj s tými telemetrickými údajmi, ako vám to tu dávam na obrazovku. Dron má takisto podporu DJI Cellular Dongle 2, ktorý sa dáva sem na vrch. To je obrovská výhoda pri lietaní v oblastiach s obmedzeným dosahom rádiových vln. Či už je to v mestskej zástavbe, že potrebujete niekde pomedzi vysoké budovy lietať, alebo celkovo v nejakých aglomeráciách, kde je zložitý terén. Tá priama viditeľnosť toho od signálu medzi operátorom a dronom je slabá, tak vlastne tam si môžete pomôcť týmto cellular donglom, ktorý spolupracuje cez 4G sieť, cez mobilné dáta a pokiaľ by stratil signál z toho ovládača, tak vlastne sa prepne na tie mobilné dáta a letíte ďalej bez problémov. Dostávame sa teda k samotnému fungovaniu toho RTK. Je to vlastne korekcia signálov z GPS-u. Štandardný signál z GPS-u, ktorý my príjmame v tých dronoch, tak má presnosť zhruba na nejaký 1 až 3 metre. Môže mať odchýlku. To je síce dostatočná presnosť pre normálne lietanie s dronmi. Vy v podstate lepšiu presnosť nepotrebujete, pretože zase v malých výškach sa ten dron vie orientovať podľa vizuálnych pomôcok. Takže na tú presnosť je to veľmi dobré. To RTKčko nám práve umožňuje merať alebo respektíve navigovať toho drona s presnosťou na centimetre a funguje to tak, že vlastne jeden z tých príjimačov RTK je na drone a druhý ten príjimač RTK zastupuje trebárs diaľkový ovládač, ktorý ja mám napojený cez dáta mobilné na službu, ktorá mi poskytuje vlastne tieto korekcie RTK. Tieto služby sú vo väčšine krajín platené. Ide potom o to, že ja ten príjmaný signál korekčný posielam do drona, tie signály sa porovnávajú a vypočítava sa z toho vlastne tá momentálna odchýlka v reálnom čase, preto sa to volá Real Time Kinetics. A táto odchýlka vlastne sa zavádza do tých dát potom. Pokiaľ ale ja som niekde, kde
nemám trebárs možnosť príjmať tieto mobilné dáta, som v nejakých odľahlých miestach a podobne, tak v tom prípade na to mi práve slúži ten modul RTK, a respektíve DRTK. Je to základňová stanica, ktorá mi vie fungovať vlastne v 3 režimoch, táto najnovšia. V prvom rade je to režim Base Station, to znamená, to je ten základný režim, o ktorom sme si tu rozprávali. V tomto režime on vie pracovať s 5 družicovými systémami, s 19 frekvenciami a umožňuje poskytovať korekcie viacerým dronom súčasne až na vzdialenosť 15 km. Samozrejme na to, aby mi tá základňová stanica poskytovala nejaké presné kalibračné údaje, musíme mu skalibrovať tú jeho pozíciu. Tá sa dá skalibrovať po zapnutí jednak online, pokiaľ teda mám ten signál, ale dá sa skalibrovať aj manuálne. To znamená, že poznám nejaké súradnice presne nejakého bodu. V teréne to geodeti väčšinou majú tieto zamerané body a vlastne keď to postavím tam, tak potom mi tá stanica dokáže tie presné údaje dávať. Takže nahradzuje mi vlastne tú online službu priamo v teréne, že nepotrebujem ja mať tie mobilné dáta, keď ich tam mám trebárs aj slabé, ale táto stanica mi to dokáže nahradiť. Ďalším potom pracovným režimom je režim rover. Tu máme vlastne režim, ktorý mi zameriava jednotlivé vlícovacie body takzvané. Tá stanica má integrované IMU, to znamená meranie v náklone, rovnaké súradnicové systémy ako DJI Terra a tým pádom ja si viem pomocou mobilnej aplikácie sa k tomu v podstate pripojiť a viem si zbierať tie dáta tak, ako keď geodet potrebuje chodiť s tým svojím GPS-om, tak vlastne toto mu nahrádza na zameriavanie tých bodov ten GPS. Potom tu máme režim Relay, to je tzv. Opakovač signálu. Tu treba povedať, že ten mi samozrejme bude fungovať iba pre O4 Enterprise, to znamená iba drony, ktoré majú Ocusing 4, ale Enterprise. A opakovačom signálu sa rozumie samozrejme to, že ja pokiaľ potrebujem v nejakom zložitom teréne lietať za nejaký veľký kopec a podobne, tak ja môžem použiť toto ako akoby taký vykrývač, ktorý mi dokáže rozšíriť ten dosah signálu aj za tieto veľké prekážky. V tom režime rover ešte, ako som hovoril s tou mobilnou aplikáciou, tam je podmienka, že musí to byť zariadenie z Bluetooth 5.1 a novším. Metris sme testovali v rôznych scenároch a podmienkach, aby ukázal, akú pridanú hodnotu prináša aj oproti tým starším dronom. Testovali sme s ním aj to mapovanie a 3D modelovanie. V porovnaní s Mavic 3 poskytuje väčšiu presnosť a rýchlosť pri zbere dát. Vďaka tým funkciám s umelou inteligenciou dokáže dron rozpoznávať a sledovať ciele v reálnom čase, takže môže automaticky identifikovať a sledovať vybraný objekt, napríklad pohybujúce sa vozidlo, osobu alebo loď. Toto môže byť v niektorých prípadoch zaujímavé, aj keď tieto funkcie sú skorej užitočnejšie pre ten model T, než pre tento, pretože u tohto je naozaj skôr predpoklad, že sa bude viac využívať na to letecké snímkovanie a na takéto meranie. Takže tie funkcie tu máme, je to výhoda, ale nie sú tuto až také najdôležitejšie. Pri profesionálnej práci je pochopiteľne kľúčová aj výdrž vo vzduchu a kompatibilita s ďalšími doplnkami. Batériu tu máme úplne novú
s letovým časom až 49 minút pri použití klasických vrtulov, ako mám tu teraz, alebo 46 minút pri použití tichých vrtúl. S týmito vrtulami je ten dron naozaj dosť hlučný a pokiaľ potrebujete aj v nejakých obývaných oblastiach lietať alebo v nejakých oblastiach, kde je zver, tak dosť to ruší. S tými tichými vrtulami ale naozaj je tam veľmi poznateľný rozdiel. To znamená, odporúčam, pokiaľ naozaj nepotrebujete každú sekundu letu navyše, tak odporúčam skorej tie tiché vrtule nasadiť. K dronu je samozrejme nabíjačka, ktorá mi dokáže nabíjať až 4 batérie, nabíjací hub teda, a nabíjačka s výkonom 100 W. Tie batérie sa naozaj 100 W dokážu nabíjať. Veľkou výhodou je to, že ten nabíjací hub podporuje tak ako všetky v podstate zariadenia DJI aj protokol Power Delivery. Takže vy tie baterky nabijete akoukoľvek USB-C-čkou výkonnou nabíjačkou, alebo dneska už máte aj powerbanky, ktoré sú určené pre notebooky, ktoré majú cez 60, niektoré až 140 W výkon. Takže vďaka tomu môžete z takejto powerbanky tie batérie potom nabíjať aj v teréne bez problémov. Pochopiteľne, že nejaká 20 000 powerbanka vám vystačí na plné nabitie jednej batérie, pretože tie batérie majú tiež dosť veľkú kapacitu, ale ide o to, že ju nabijete rýchlo. A naozaj, pokiaľ by ste stihli tú jednu batériu vylietať, tak tá druhá bude nabitá zatiaľ. K dronu možno pripojiť ďalšie vybavenie, rovnako ako k tomu modelu T. To znamená, aj tu môžeme pripojiť reflektory prídavné, môžeme pripojiť prídavný reproduktor a vďaka tomu môžete ten dron samozrejme čiastočne využívať aj na nejaké vyhľadávacie, pátracie práce a podobné veci. Pochopiteľne okrem hardvéru sa DJI zameriava aj na špičkový softvér a integráciu tých zariadení. V samotnom ovládači sa používa softvér DJI Pilot 2, ktorý vlastne mi slúži na celé ovládanie a celú prácu s tým dronom. Dron dokáže spolupracovať aj so softvérom DJI Flyhub 2, čo je vlastne profesionálny softvér počítačový, ktorý slúži na diaľkové ovládanie a správu toho drona. To znamená, toto sa využíva hlavne trebárs, keď požiarníci alebo záchranári, alebo proste aj technici, pokiaľ potrebujú nejaké vedenie kontrolovať a podobne, tak oni v podstate môžu mať veľkú obrazovku s počítačom, s týmto softvérom, ktorý dokáže ovládať aj niekoľko dronov naraz. Vlastne dokáže im zadať misie v podstate a dokáže to takto spravovať. No a pochopiteľne je to kompatibilné so svojím softvérom DJI Terra, ktorý DJI priamo dodáva. Tento softvér zase slúži na vyhodnocovanie a na renderovanie tých v podstate 3D modelov, ktoré vy si nafotíte z toho drona. Aplikácie prinášajú pokročilé nástroje na plánovanie letov, správu flotily dronov, analýzu dát a tvorbu ortofotomát alebo 3D modelov. Veľkou výhodou je potom aj možnosť integrácie vlastných senzorov a prispôsobenia drónu podľa konkrétnych potrieb. Takže dokážete vy vlastne to do svojich systémov nejakých firemných tie dróny zapracovať. Local Data Mode zabezpečuje, že vaše dáta zostávajú v bezpečí a šifrovanie AES-256 chráni prenos dát pred neoprávneným prístupom. Keďže novinka nájde veľké využitie hlavne u geodetov a kartografov, ja som zašiel tento raz za mojím kamarádom z geodetickej kancelárie, ktorý s týmito dronmi vlastne robí.
On momentálne využíva práve Mavic 3E, takže poďme sa pozrieť teraz k nemu a uvidíme, čo nám vlastne takýto človek priamo z praxe povie na prínos týchto nových dronov. Sme geodetická firma Geoko SRO, ktorá funguje už vyše 30 rokov, prakticky od nežnej revolúcie. Zaoberáme sa všetkými druhmi geodetických prác, ktoré sa v geodézii vyskytujú, čiže geometrické plány, vytyčovanie hraníc pozemkov, rôzne polohopisné, výškopisné merania, výpočty kubatúr, všelijakých spevnených ploch, prípadne kubatúr nejakých skládok a kamenolomov a podobne. Už cca 2 roky používame na naše práce dron DJI Mavic 3 Enterprise modulom RTK, ktorý vlastne zabezpečuje presnú polohu všetkých snímok, ktoré dron zaznamenáva. Princíp je asi taký, že v drone si označíme nejaké miesto, ktoré chceme zamerať. On si sám spraví nejaký letový plán, počet snímkov a podobné veci. Jediné, čo je také dôležité nastaviť, výšku toho letu, od ktorej sa potom odvádza presnosť toho merania. Čiže čím nižšie lietame, tým je presnosť merania lepšia. V rámci týchto meraní s dronmi sa dosahuje presnosť 1 až 2 cm. Po načítaní snímok môžete vidieť na obrazovke, program si ich načíta, dáme tam súradnicové systémy, ktoré používame na Slovensku a ďalším spracovaním dokáže program spraviť tzv. Mračno bodov, ktoré sa potom používa na spracovanie rôznych ďalších vecí. Dostali sme aj možnosť vyskúšať alebo otestovať novší dron od spoločnosti DJI Mavic 4 Enterprise a porovnať výsledky na tom istom objekte, ktoré sme už predtým mali spracované. Samotná presnosť určovania polohy snímok, respektíve polohy dronu pri snímkovaní, bola s presnosťou cca 1 až 2 cm. U nového dronu tá presnosť je prakticky, ako môžete vidieť na obrázku, 0, sem tam je nejaká presnosť 1 cm. Takže vidíme, že technológia postúpila a presnosť sa zlepšuje. Pri starom drone sme museli snímkovať klasicky z vrchu a pri tomto novšom drone už sa dá snímkovať tak, že si naprogramujeme a dron obletí kolom dokola ten objekt a dokáže potom veľmi presne spracovať jeho celý pohľad. Po spracovaní snímok v softvéri dostaneme tzv. Mračno bodov, čo sú priestorové súradnice jednotlivých bodov celého záujmového územia. Toto mračno bodov sa ďalej využíva a môžeme z neho dostať tzv. 3D model, ktorý, ako vidíte na obrázku, vyzerá viac menej ako reálny predmet, ktorý chceme merať. 3D model nám vlastne slúži na to, aby sme mohli presne zmerať každý jeden bod v súradnicovom systéme 3D a potom tieto exportovať do ďalších softverov, ktoré dokážu využiť treba projektanti na svoje projektovanie. Z dronu Mavic 4 dostaneme hustejšie mračno bodov, sú tam lepšie textúry a objekt sa pomaly zhoduje so skutočným objektom. V Mavicu 3 mračno bodov je redšie, takzvané tak akoby priesvitné, takže vidíme dosť veľký rozdiel. Ďalším spracovaním je tzv. Digitálny model terénu, ktorý sa už približuje realite a zase ukážeme rozdiel medzi dvomi dronmi. Môžeme vidieť Mavic 3 a rozdiel Mavic 4. V prípade, že máme hotový digitálny model terénu, môžeme sa prepnúť do systému CAD, v ktorom môžeme robiť vkladanie bodov v súradnicovom systéme alebo priamo kresbu v súradnicovom systéme a tieto potom využijeme na následný export do rôznych programov ako AutoCAD, MicroStation a podobne. Z porovnania teda vidieť, že nový
dron Metris 4 je o nejaký ten centimetrik presnejší ako Mavic 3. Metris 4 má zabudovaný laserový ďalkomer, pomocou ktorého môžeme v reálnom čase merať v teréne vzdialenosti medzi nejakými bodmi. Môžeme zmerať výmery, treba z pozemkov, ktoré potrebujeme. Z ďalších vecí, ktoré považujem za zaujímavé, je možnosť spolupracovať s umelou inteligenciou, ktorá dokáže v reále treba spočítať množstvo ľudí, ktoré sa nachádzajú v zaujímavom území, v prípade množstvo aut a podobné veci. Ďalšou takou možnosťou je priamo na displeji dokáže vyprodukovať mračno bodov a môžem si teda skontrolovať priamo v teréne, že či je to, čo som chcel, v poriadku, alebo či to treba robiť ešte raz. Čo povedať na záver? DJI Metris 4e je špičkový nástroj pre profesionálov, ktorí požadujú najvyššiu kvalitu, spoľahlivosť a široké možnosti využitia. Ponúka naozaj vysokú presnosť, rýchlosť, množstvo funkcií s umelou inteligenciou a vstavaný RTK modul pre vynikajúcu presnosť samotného toho orientovania sa v priestore a následne pochopiteľne snímkovania. Pokročilé kamerové a bezpečnostné systémy ho posúvajú na vrchol ponuky dronov v tejto kategórii. Pri hľadaní nevýhod sa dá hovoriť snad len o vyššej cenovej kategórie, ktorá však zodpovedá technológiám a funkciám, ktoré dron ponúka. Celkovo preto ten dron ja osobne môžem hodnotiť ako 10 z 10 bodov a naozaj je to jeden z najlepších dronov momentálne pre tie náročné profesionálne aplikácie, pokiaľ chcete dosiahnuť veľmi výhodný pomer ceny a hodnoty vlastne, ktorú za tú cenu dostanete. Veľmi zaujímavou možnosťou je aj to, že pokiaľ naozaj prejavíte záujem o ten dron, zaujímalo by vás to bližšie, ako to celé pracuje, či to bude v tých vašich podmienkách mať nejaký zmysel, aby ste modernizovali alebo teda nakúpili takýto dron. Je možnosť k nám zavolať do predajne, dohodnúť si či už predvedenie toho dronu, alebo aj zapožičanie, tak aby ste si ho vedeli na svojich konkrétnych projektoch vyskúšať a posúdiť, že či teda pre vás bude mať takýto dron zmysel. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Dovidenia.